What's up, moje meno Andy Shy, vítam ťa na kanále Girls Gone Wild, kde neviem vlastne čo robím, keďže nie som girl, ale chcem vás inšpirovať svojim šatníkom, vlastne vás ani nechcem inšpirovať, chcem vám iba ukázať, lebo v dnešnej dobe flexí každý, ja som si povedal, že svine si do kuchyne nepustím, tým pádom som ich zobral na street, pretože môj život je aj tak viac menej na streete. Keďže behám kade tade, označil by som sa ako flanér, ako človek, ktorý rád sa prechádza. Veľakrát si zdĺžim cestu tým, že idem radšej inou obklukou, aby som sa nie dostal, aby som viacej videl. A teraz ty uvidíš to, čo ja aktuálne nosím toto leto 2022. Nachádzame sa u mňa, vlastne to by som trošku klamal, že v mojom nutrobloku, lebo práve som sa dozvedel, že to nie sú naše spoločné priestory, ľudí, čo tu bývajú, ale že to patrí kinu, ktoré sa tu akorát stáva. Nevadí, sme pod Michalskou bránou v centre diania. A začína asi tým, že ja som si sem vlastne nedoniesol žiadne nohavice, pretože v lete nosím vyslovene iba Carhartt alebo Levisky, ktoré mám aj na sebe aktuálne, čiže to pojmeme iba po tých vrchných častiach, po tých topoch, nejaké mikiny, nejaké bundy, ale také všetko bude väčšinou z letného prostredia. Nejdem sa tu prežívať jak rytmus, takže poďme na to. Začneme podľa mňa úplne v klasike asi s teniskami. Mám tu, že raz, dva, tri, päť párov bot, ktoré aktuálne nosím. Som veľký fanúšik Air Forceov, nemám asi veľa iných bot, ktoré by som mal v takom počte, ako mám Air Force, mám doma asi 15 párov týchto topánok. Je to pohodlná bota, ťažká na leto síce, ale opticky zväčšuje nohu, čo je podľa mňa skvelé. To je taký malý hintík, asi si to všimol, keď ich nosíš. Royale mám tu aj z toho dôvodu, že to boli vlastne prvé Jordany, ktoré ja som si kúpil. Bolo to až v roku 2017, tuším. Čiže nebol som nejaký OG fanúšik Jordanov nikdy. Potom tu mám slip-ony Rick Owensy, tie mám od Expla z hodou okolností. Ďakujem mu za ne, dobre sme to vyriešili. Samby nosím kvôli Rockymu, Samby nosíva Rocky teraz dosť. Rocky je môj najväčší modný vzor, možno že ešte Ian Connor je na rovnakom leveli. Sú to trošku odlišné štýly, avšak oba ja majú strašný feel, strašný cit. Takže odporúčam ich Instagramy si naštudovať, ak to nemáš ešte. Asi nosím často túto šiltovku, ktorú robil zmienovaný Ian Connor, jeho značka Sico, narodený v bolesti, presne ako ja. To trošku klamem, mal som dosť ideálne detstvo. Tričko pod ním je Skitu, to je značka Ronnieho Figa, ktorý robil dlhé roky pre Nike a má jeden z najviac cool shopov, ktoré som v New Yorku navštívil. Bol som nedávno, takže je to taká pekná pamiatka na toto mesto. Čo sa týka extravagantných kúskov, tak ja som akože kedysi si vedel oveľa viac ulietať. Teraz už aj s príbudajúcim vekom som sa trošku ukludnil a myslím si, že to by som asi siahol do doplnkov, pretože tieto Prady som vlastne kúpil, ak keby som vedel bicyklovať. Sme sa tu práve s Andrejom bavili o bicyklovaní, ja bicyklovať teda moc neviem. Takže asi toto aktuálne, pretože hovorím, že teraz som to celkom ukludnil aj farebne, aj motivovo. Už to není taká výstrednosť, jak to bývala. Ja som si napríklad myslel, že túto mikinu by som si nikdy neobliekol. Ukradol som ju na Hip Hop Žije. Ale už som ho mal na sebe asi trikrát, takže možno, že táto je pre niekoho už akože off-season tieto off-whiteové motívy. A možno, že sa pletiem, možno, že to stále ľudia idú. Dizajnerský kúsok rozhodne hovorím, že mám najradšej tento Balenciaga Sweater aka Krúnek. Videl som ho ešte asi v roku 2013 na zmienovanom Rockym, budem hovoriť asi iba o týchto dvoch ľuďoch, nech tam není zbytočný pretlak informácií pre jednoduchších sledovateľov. A je to taký akože fakt, že OG Balenciaga piece, ktorý není vlastne ničím výnimočný, ale má strašne dobrý fitting a tým, že okay, už má aging, koľko už vlastne vydržal ten sveter, tak asi bude aj kvalitný a myslím si, že decentný, neurazí, neprekvapí a není lacný. Máme tu akože rôznorodú selekciu tých značiek dneska. Išiel som úplne sedliacky potom a nedám promo. Asi vlastne dám promo aspoň jednému zo svojich kamarátov, ktorí tu robia streetwear. Teraz som si od Olinka Freaka zobral z Freaku túto šiltovku, túto trackerku. Náboje nediskriminujú, stotožňujem sa s každým jedným slovom, Braško, takže pozor na šatas na ulici. A toto je môj obľúbený dizajner. Oliver Freak, my boy. Veľký shoutout za to, jak to robí. Má to úspech, teším sa z neho, dostane Slovensko na mapu, kto iný, keď ne on. Ja by som ešte spomenul možno, že toto tričko, ktoré je vlastne Yeezy, ale robil ho tú grafiku, tuším, Warren Lotus.
tiež veľmi šikovný. Avšak tuto už môžeme vidieť, že ten print ide trošku stranou, že už sa trošku dáva akože do piče, lebo je nosené to tričko často a je vlastne vyťahné od slnka, ale to tričko má gram až podľa mňa tak 330 gramov, čiže je v ňom vete dosť teplo. Avšak na chladné letné večery tu mám niekoľko mikín. Ja som obrovský fanúšik nosiť mikiny s kapucou, ktoré sa vlastne volajú hoodies, pretože sú cez hlavu a vieš sa zakryť do kapuce. Je to také klišé, už to hovorilo strašne veľa ľudí, ale každý, kto má rád kapuce, podľa mňa, tak akože veľká kapuca a ťažká mikina je základ. Túto Balenciaga hoodie, ktorá akože tiež není žiadny hrot, úplne basic. Dobrú kapucu má, asi jednu z najlepších inak, čo mám. Tak tu mám presne od svojho veľkého frajera Damoša, ktorého týmto zdravím, shoutout, určite si pozrite jeho Instagram, itzdamito. Podľa mňa jeden z najlepšie oblečených Slovákov, hovorím to často. Veľa handier, ktoré tu sú, ako napríklad je to tričko, to je Ape, to je raritné z toho dôvodu, že to je XXL-ko, čo znamená, že japonské značky nerobia často XXL veci. To je z Flace-u, tak kto nepozná Flace, tak rozhodne odporúčam navštíviť. Klasika, streetwear, resell. Čapica je O32C, tá je zo Zalanda, by the way. Nerobte žiaden fast fashion, nekupujte to. A túto čapicu ja som dostal, preto som mohol povedať túto vetu. A vlastne je biela, čiže ju hneď zajebem. A ja vlastne nemôžem ani nosiť veľmi biele trička a biele nohavice, pretože ja neviem jesť ani piť. A posledný pís, ktorý pribudol do tejto aktuálnej rotácie alebo do tejto kolekcie, ktorú nosím toto leto, sú tieto okuliare. Balenciagy sú s pekným twistom tuto na strane a v nich sa s vami rozlúčim. Verím, že nejsem až taký sedlák, jak si si myslel. A ak som, tak ma to mrzí, vlastne ma to vôbec nemrzí. Je pondelok 11.02, to znamená, že buďte radi, že som tu bol. Ja som rád, že som tu mohol byť, alebo nejsem, uvidím, napíšte mi, poviem vám. A sleduj mňa, sleduj môj podcast, Kazety F-Tapes. A keby sa ti niečo páčilo, tak hit me up, možno ti to predám, však Andri sa mal točiť. Andy Shy, one and only, gang, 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 Bratislava, staré mesto.